Tak srdečnou lásku vítám mě, Pána Ježíše Krista. To lásku Pána Ježíše Krista, když se obětoval za naše hříchy na kříži, stal z mrtvých pro naše ospravedlnění. A my takého Pána Ježíše Krista veríme, takého, který se obětoval za nás, který dal svou dušu za nás, který pretrpel za nás, volí nám ťažké věci, aby sme my boli zachránení. On zobral všetko zlé, to naše, na seba, a aby nám ukázal vlastne, ako nás veľmi ľúbi. A my takéhoto Ježiša hľadáme, my takéhoto Ježiša veríme, my takéhoto Ježiša túžime poznať ešte viacej, tú jeho lásku, ktorá ho až na kríž doviedla, ktorá mu dala takú silu ísť a vytrpieť všetko to, všetko to zlé, čo ho čakalo, a on vedel dopredu, že čo ho bude čakať. Aj napriek tomu, že to vedel, tak on tam išiel. A to je, aspoň z môjho pohľadu, je to veľmi ťažké. Ja si neviem, či si vy viete predstaviť, že keď máte ísť v bolade, keď som povedal, že k zubárovi viete, trhali vám bolé kedy zub, alebo mám vrtať do zuba. A keď máte ísť zubárovi a viete, že máte voľaký zub pokazený a viete, čo vás tam čaká. Viete, tak málo kto tam chce ísť. Viete, musí byť naozaj, tá bolesť, čo má, musí byť väčšia ako tá, čo myslíš, že čo mu ten lekár, to vŕtačko alebo tým trhaním vykoná. Len preto tam pôjde, inak by tam nešiel, nikdy nechce ísť zubár. A to som povedal len o zubárovi. A pán Ježiš vedel vlastne, čo ho tam čaká, aká bolesť, aké múky tam budú, aké ponižovanie vlastne, no všetko toto, a on napriek tomu tam šiel. Tak nás veľmi miloval. Tak veľmi miloval on Otca a tak veľmi vlastne miloval aj nás, Pán Ježiš. Lebo Otec cez neho nás tak veľmi miloval. A tak som rád, že ste prišli poznávať tohoto Pána Ježiša Krista, tohoto milovaného Otcom, milovaného aj nami. A že ho chceme spoznať teda cez jeho slovo. Otvorte si Matúšovo evanjelium 11. kapitolu. Budem čítať od 12. verša a prečítam to, vidíte čo, až po 19. verš. Aj ten 19. Ďakujem ti, nebeský Otče, za túto milosť. Ďakujem, že môžeme počuť tvoje slovo. Ďakujeme, že sa môžeme upevňovať našu vieru v Pána Ježiša Krista, že sa nám dávaš poznávať skrze tvoje slovo, skrze svojho Syna Ježiša Krista, skrze tú múdrosť, skrze to, čo On nám zanechal, to, čo máme napísané v Biblii. Tak ťa prosíme, aby si sa nás dotkol svojim duchom, aby toto slovo nebolo len literem pre nás, ale aby to bolo život pre nás. Aby to bolo slovo, ktoré je duch a je život. Aby to slovo prinieslo ovocie v našom srdci, v našom vnútri, v našom myslení, v našom chovaní, v našom živote, ktorý žijeme na tejto zemi. A to všetko na tvoju slávu, čo nech sa to deje. Mene Pána Ježiša. Amen. Evanjelium svätého Matúša, 11. kapitola, od 12. verša. Čítam. Od dní Jána Krstiteľa až doteraz trpí nebeské kráľovstvo násilia, tí, ktorí činia násilie, uchvacujú ho. Lebo všetci proroci aj zákon prorokovali až po Jána. Ak chceteli prijať, on je Eliáš, ktorý mal prísť. Kto má uši, aby počul, nech počuje. No komu mám pripodobniť toto pokolenie? Podobné je deťom, ktoré sedia na námestiach a privolávajúc svojim kamarátom a hovoria: pískali sme vám a netancovali ste, žalostne ako nad mŕtvymi sme nariekali a neplakali ste. Lebo prišiel Ján, nejediac a nepijúc, a hovoria: má démona. A prišiel syn človeka, jediac a pijúc, a hovoria: hľa, človek žráč a pijan vína, priateľ publikánov a hriešnikov. A je ospravedlnená múdrosť od svojich detí. Amen. My potrebujeme múdrosť, ktorú nám Ježiš priniesol, a potrebujeme teda sa učiť od Neho. A my sa nesmôj, tak je napísané v prísloviach, neviem presne v ktorej kapitole, že sa my nemôžeme spoliať na svoju rozumnosť. Tak tam hovorí ten šámon, že si nespoliehaj sa na svoj rozum.
Nespoliehaj sa na to, čo ty vieš. Ale ty sa máš spoliehať na Boha. Na ňom sa spolieha. A tam on dáva takú múdrosť Božiu. A veľakrát my ľudia robíme takú... My sme takí pyšní, že my svoju múdrosť dávame nad tú Božiu. A nehľadáme múdrosť od Boha. Pretože aj neveríme v jeho múdrosť. Neveríme v jeho slovu. Neveríme to, čo on hovorí. A preto ho nechceme poslúchať. Chceme si urobiť podľa seba. A potom máme problémy, potom máme trápenia, potom máme bolesti, potom nie víťazím, ale prehrávame, zomierame v strachu, nepokojoch. A to je z jediného dôvodu, pretože neveríme Bohu, neveríme jeho slovám, neveríme, neprijazíme jeho múdrosť. Chceli sme byť múdri sami u seba. Sami v sebe sme si hovorili, ja som múdry, ja viem, čo mám robiť. Ale múdrosť Božiu sme zavrhli, odmietli sme. A aj Pán Ježiš tam na konci týchto veršov, čo som čítal, hovorí, že múdrosť je ospravedlená od svojich detí. A to slovo, ten význam je toho, že tí, ktorí prijali tú Božiu múdrosť, tak na nich bude vidno voláky život. A vlastne, pretože oni prijali tú múdrosť, tak oni, tá múdrosť im dá voláky život. Oni budú žiť voláky život. A tí, ktorí odmietli, tak tí budú zahambení. Tí sa budú hambiť, že neprijali múdrosť Božiu. A preto tam je napísané, že múdrosť je ospravedlenia od svojich detí. To znamená, že tí, ktorí ale prijali tú múdrosť, tak tí sa budú mať dobre. Vlastne tí budú mať rozum a budú zachránení. A Pán Ježiš v tom 12. verši hovorí, že od dňa na krstiteľa až doteraz trpí nebeské kráľovstvo, násilie a tí, ktorí činia násilie, uchvacujú. Rôzne pohľady alebo rôzne, môže byť rôzne kázanie na toto slovo. A keď som sa vás, keď mi tak bol dané na srdce vlastne znovu toto slovo, alebo toto, čo tu je napísané, tak som sa na to, ako keby taký ináč som začal si to uvedomovať. Mám tu okolo toho verša napísané rôzne poznámky, čo som predtým kázal. A teraz som neviem, kde to mám písať, lebo to bolo trošku iný taký pohľad. A nechcel som to gumovať aj to, čo som predtým napísal. A tak vám sa chcem podeliť vlastne toto, čo mi tak bolo ukázané, čo sa týka tohto verša. Možno to viete, možno nie. Mne to bolo také ukázané. Tieto slova, ktoré tu Pán Ježiš hovorí, vlastne, keď som sa nad tým zamýšľal, že aké násilie? Viete, to slovo násilie, to vyvoláva takú predstavu o veľačnom slovom. Násilných činoch. Hej, voľačnom násilí, voľačnom slovom, voľačnej vražde, alebo bitke, alebo voľačnom takom. Aspoň vo mne to tak vyvoláva, keď som si tak predstavil, že slovo násilie, čo to znamená. Ale to slovo násilie, keď som to si tak hľadal, že význam toho slova násilie, tak je to použitie sily alebo moci na prekonanie voľakého odporu alebo voľakej prekážky. To slovo, to je slovo. A potom, keď som nad tým rozmýšľal, tak mi prišlo aj také, že v tomto verši, to teraz som to tak nevidel, mne to tak prišlo, že sa hovorí o dvoch druhoch násilia. Nie o jednom type násilia. Lebo keď som si uvedomil tak, no, tam v tej druhej časti je napísané, že násilníci uchvacujú nebeské kráľovstvo. No, akí násilníci môžu vôjsť do nebeského kráľovstva? No, ja si myslím, že žiadny. Žiadny, kto používa násilie, v tej mojej predstave teraz hovorím, však to tam nemôže vôjsť, Boh tam nepustí žiadne násilníka. Kto sa žiadneho vraha, žiadneho bitkára, žiadneho, kto zabíja, kto bojuje, kto bije, alebo kto ubližuje druhým. Pustí tam takéhoto voľakého? Takýto násilníci, je to nie to slovo násilie, násilníci ho uchvacujú. Toto vyvoláva takýto vec, že teda násilníci, ktorí chcú vôjsť do nás, do nebeského kráľovstva, tak musia byť násilníci. A tí sa tam dostanú. Tí uchvácia. Skrátka, voláke
voláte protivenstva sú, hej, voláte prekážky, hej, a ja musím byť násilný, aby som sa tam dostal. Voľakedy som mal také myslenie, ja som to asi aj spomínal, že ja chcem ísť za Pánom Ježišom, a kto sa mi postaví to cest, tak ja prejdem aj cez neho. že ja budem ako šíp. A mne je jedno, že čo s ním bude potom, že ja budem ako šíp, tak šíp, keď vystrelíš, vieš, keď vystrelíš a tú gulku z voľakej pušky, a keď voľakej sa postaví, voľakej cieľ má, tá, ten šíp má dojsť do voľakého terča, na čo sa postaví medzi terč a medzi ten toho, kto strieľa, tak to cez neho prejde, hej, a keď taká veľkú silu má, prejde a pôjde to aj do cieľa, neviem, čo bude potom s tým, čo tam ostane. Ale ja som si, a teraz mi bolo ukázané, že to je úplne iný tým násilie. A keď som sa nad tým rozmýšľal, tak mi takéto vysvetlenie ako keby prišlo, že od dní Jana Krstiteľa je násilím alebo silou zabraňované vôjsť do nebeského kráľovstva. A len ten, kto používa násilie alebo v nejakú silu, tak len ten tam môže vojsť. Ten ho uchváti to nebeské kráľovstvo. A potom, keď som si tak rozmýšľal, tak vlastne, že naozaj my, keď sme na tomto svete, tu nám je zabraňované, nie je dovolované ľuďom voláka moc sila plnú pôsobí, ktorá násilím bráni ľuďom vojsť do nebeského kráľovstva. Ale zároveň je tu iná moc, iná sila, ktorá chce, aby tam ľudia vošli. Ktorá je daná, aby tam ľudia vošli. Hej. Pretože túto silu, tam je napísané, že nebeské kráľovstvo až doteraz trpí. Trpieť znamená mať bolesti, hej, znášať bolesti voláke, v bolestiach trpieť, hej, trpieť, že mať bolesti voláke, múky prežívať, ale trpieť môže byť aj, že zhovievavo znášať, alebo zhovievavo znášať niečo alebo niekoho. Že znášať, skrátka. Že ty to nesieš trpezlivo, znášaš voľakoho. Dovoluješ voľakom niečo a to, čo mu robí, voľačo zlé, a ty to znášaš. A toto mi to prišlo tak, že nebeské kráľovstvo znáša určitý druh násilie. Ono to trpí. Dovoluje to, aby sa to dialo. Ale zároveň je tu iné násilie, ktoré je schválené Bohom, ktoré je schválené z neba, ktoré práve, že musí, ak sa volá kto nie, vojsť do nebeského kráľovstva, musí mať túto násilie, túto silu, aby on prekonal voláky odpor, ktorý mu je zabraňované vôjsť do nebeského kráľovstva. To znamená, na jednej strane tu máme jednu silu, jedno násilie, ktoré nám bráni vôjsť do nebeského kráľovstva, a na druhej strane tu máme inú silu, ktorá spôsobuje to, aby sme my túto silu, ktorá nám zabraňuje, boli schopní prekonať a vôjsť do nebeského kráľovstva. Chápete to? Rozumíte to? Hej. Takže takto som sa ja začal na to pozerať. A tu aj v tých ďalších veršoch vidíme, tu je napísané, že od dní Jana Krstiteľa. A tam potom čítame to podobenstvo o tých deťoch, pískali sme vám a tak ďalej. A potom tam pán Ježiš hovorí, že lebo prišiel Ján Krstiteľ, nejediac a nepijúc, a hovoria, má démon. A prišiel syn človeka, jediac a pijúc, a hovoria, hľa, žrač a pijam vína, priateľ publikánov a hriešníkov. Tak je. A keď si to uvedomíte, toto je to, čo zabraňoval ľuďom vôjsť do nebeského kráľovstva. Prišiel Ján Krstiteľ a volal všetkých pokán. Volal, aby uverili toho, ktorý mal prísponiť. A čo hovorili o Jánovi? Nepočúvajte ho. On má démona, on má zlého ducha. Pozrite sa na neho, ako vyzerá. Neverte mu. Viete? A toto je voláka moc, voláka sila, ktorá zabraňoval ľuďom, aby neverili Jánovi. A potom prišiel pán Ježiš, o tomto hovorí, že má démona, ale ani on nejedol, ani nepil. Hej. A Ježiš vlastne, on chodil na tie hostiny s tými publikány, s tými hriešnými chodil,
A hovorí, pozrite si na něho, tomu to veríte? Veď sa pozrite, s ním sa on stretáva, veď on je žráč a pije vína a priateľi sa s hriešníkmi, neverte mu. A znovu ani tomu, aby neverili. A znovu ďalšia prekážka, znovu voláka sila, voláka násilie, ktoré zabraňovalo ľuďom, aby oni neuverili ani Jánovi, ani Ježišovi, čo by spôsobilo potom, keby im verili, tak by vošli do nebeského kráľovstva. Ale tam potom hovorí Pán Ježiš, že aj ospravedlňuje múdrosť svojich detí. Pretože tí, ktorí uverili Jánovi, alebo uverili v Pána Ježiša Krista, museli voľakú silu použiť na to, aby oni tento odpor, ktorý im bol kladený, od tých, ktorí hovorili, neverte tomu, neverte, to má démon, a to je chorý, alebo aký, hej, a to je opilec, to je žráč, hej, a neviem čo, neverte, tak oni museli voľakú silu vynaložiť na to sami v sebe, aby uverili Jánovi, alebo aby uverili v Pána Ježiša Krista. Museli prekonať voláčo v sebe v tom svojom myslení. Viete, to je veľmi ťažké, keď ti voláčo hovorí, jeden hovorí toto a druhý hovorí tato. A ty sa máš rozhodnúť, že teraz komu uveríš. Komu uveríš? A viete, a keď tam oni poukazujú na to, čo videli. To neboli len slova. Pozri sa na toho Jána, krstiteľa. Pozri sa, ako je oblečený. Viete, on bol oblečený v tej ťavej srsti, hej, taký pásko, že ní mal, a on jedol kobylky a polný led. Čudák. Ak ste videli filmy, tak tam bol ešte tak zobrazený, strapatý, dlhé vlasy, no ako keby naozaj mu preskakoval. Hej. Taký typický prorok z starej zmluvy. Je taký čudný. Teraz už taký proroci nie sú. Hey, pozri sa na neho, vidíš ho, pozri sa na neho. A ty mu veríš, čo on hovorí, veď sa pozri na neho. Veď on je chorý, on je démona. A potom pozri sa na Ježiša, hej, zase Ježiš. Pozri sa s ním sedáva, pozri sa s ním sa stretáva, vrane k vrane sa dá. Tak sa hovorí, nie? Pozri sa, on sa stretáva s riešnikmi, s tými zlodejmi, prostitútkami, neviem kým, a tých on má rád, to ich priateľ. A tomu to veríš, čo on hovorí? Never mu, pozri sa. Viete, a tak za tým vidím, potom som tak uvidel za tým, že to násilie, ktoré je, tak to násilie jedno vychádza zo žiadosti tela a druhá násilie, to vychádza od Boha. Vychádza z Boha. Máme napísané v liste Galatianom, že telo žiada proti duchu a duch proti telu. Tak je? A toto sú dve síly, ktoré idú proti sebe. V Galatianom napísané. A tu je jedno násilie, ktoré nebeské kráľovstvo trpí, znáša. Boh má voľaké dôvody, že to dovoluje, znáša to. Hej. Vieme, že raz príde chvíľa, keď to všetko skončí. Skrátka, to všetko, to násilie, to tie žiadosti tela a všetko to, čo vychádza z tela, zo sveta, všetko to bude vlastne ukončené. A doteraz vlastne to nebeské kráľovstvo, Boh to všetko znáša. A tu na druhej strane je voláka sila, ktorú Boh práve chce, aby ľudia mali, lebo bez tejto moci oni nevojdu do nebeského kráľovstva. A to je, tam máme ovocie ducha, je láska, radosť a pokoj. V 2. Korintianom, 5. kapitole, 14. verši, máme napísané takéto slova. Láska Kristova nás núti. A to slovo nútiť, keď som si to hovor našiel, čo znamená to slovo nútiť? Násilím priviesť k voľakoho k nejakým činom. Nútiť voľakoho znamená, že násilím na silu donútiť voľakoho urobiť niečo. Vidíte, aj tam máme, v tom liste Korintianom, máme napísané, že láska Kristova nás na silu núti robiť voľačo. Tam je tiež voľaké násilie. A toto je ale už iný druh násilia. Lebo za týmto násilím stojí Boh. Stojí Božia moc. A tou mocou Božou je láska. A teda tí, ktorí majú túto Božú moc, len tí uchvacujú nebeské kráľovstvo. Žiadna iná sila, žiadna iná moc Bohu nebude tolerovať a nedovolí žiadnemu násilníkovi, ktorý podbožoval inú silu, inú moc, ako silu ducha, to znamená ako silu lásky, nevojde na nebeské kráľovstvo. On sa tam nedostane. Prečo? Lebo bude nie mať tú moc, ktorá je z kráľovstva Božieho, ale bude mať moc, ktorá vychádza zo sveta, alebo z tela, z tých žiadostí telesných. Viete, tí ktorí tam hovorili,
že má démona, má žrač a pijá vína. Oni ukazovali vlastně na to tělo, na to, ako sa prejavoval ten člověk tělesně. Oni ukazovali na ty žiadosti těla právě, že ukazovali na, na Jána Krstiteľa, ako on vyzeral, pozrite sa, ako on vyzeral. Nie na tie slova, ktoré on hovoril. Oni ukazovali na to, ako on, pretože on, Ján Krstiteľ, on nič zle nehovoril. On hovoril naopak, on viedol ľudí k pokániu, aby sa obrátili k Bohu, aby vyznávali svoje hriechy, aby sa dali krstiť. Lenže on voľakým spôsobom vyzeral. Viete? A Pán Ježiš takisto tam nepoukazoval aj na tie slova, hej? Ale na to žráč a pijan vína, čo on robil. Znovu na, to, na ten telesný voláky prejav ukazoval. Znovu na tie chceli vyzdvihnúť alebo upozorniť na tie žiadosti telesné práve v nápad. A práve toto robí diabol, toto robí knieža tohto sveta, že on tou svojou mocou, tým svojim násilím vlastne si používa tieto ľudské žiadosti, telesné žiadosti na to, aby zabraňoval ľuďom, aby oni vošli do nebeského kráľovstva. Telo žiada proti duchu a duch proti telu a diabol vlastne toto, na toto upozorňuje, na toto ukazuje ľuďom, k tomuto priťahuje ľudí, ukazuje, pozri, ako vyzerá, pozri, aký je, pozri, a to na toto ukazuje, hej, len preto, aby zaujal tvoju pozornosť a tvoje oči, a aby si potom riadil sa podľa toho, čo vidíš, podľa toho, čo, čo cíti tvoje telo, alebo čo ti ukazuje tvoje telo, a nie na to, čo hovorí Boh. Skrátka ťa týmto spôsobom chcete zabrániť, aby si ty neveril Božiemu slovu. Aby si ty neveril, aby sa ty upriamoval na veci telesné, na veci tohoto sveta, ktoré svet dáva, ktoré svet vlastne ponúka. A vlastne Pán Ježiš nám ukázal jednu vec sám na sebe alebo svojim, s tým životom, s tým, čo činil, čím, čo učil, vlastne, ako on vošiel do nebeského kráľovstva. Pretože aj on bol človekom a on musel prekonať určitý odpor, určité prekážky, aby on vošiel do nebeského kráľovstva. Čítame, že bol pokúšaný. Pokúšaný bol od farizeov, zákonníkov, pokúšaný bol dokonca od svojich učeníkov, pokúšaný bol, alebo bol, bolo mu tak zabraňované, alebo dali, boli mu dávané prekážky od vlastnej rodiny, mu dali dávané prekážky, len aby on nevošiel do toho nebeského kráľovstva, len aby on nehľadal Boha, nekonal Božiu vôľu, nerobil to, čo sa Bohu ľúbi, to znamená, netúžil po Bohu tak, ako sa to Bohu ľúbi, ale naopak, aby on svoju pozornosť upriamil vlastne na veci telesné, na to, čo je na tomto svete. Keď bol Pán Ježiš na púšti, ako tam diabol pokúšal. Práve cez to, že upozornil, alebo Ježišovu pozornosť sústredoval na jeho telo. Hladný si, hej, povedz tým chlebom, na telo. Potom tam tá pícha vybiedla na ten chrám, ukázal mu všetky kráľovstva, alebo na ten vrch, ukázal mu všetky kráľovstva, znovu ukázal na telo, znovu oči, žiadosť tela, žiadosť očí, hej, toto ukazuje. Toto je tá moc, to je tá sila, ktorú diabol používa na to, aby, na, aby nás sa on zmocnil a tým, aby nám zabránil, aby sme my nie hľadali Boha, nie hľadali to kráľovstvo Božie, nie túžili po Bohu, po tej jeho prítomnosti, po tom nebeskom kráľovstve, ale aby sme svoju pozornosť sústredili na tento svet, na seba, na svoje telo, na svoje potreby, hej, a týmto, aby sme sa zaoberali. A keď my toto robíme, tak potom sme sa dostali pod moc vlastne, pod moc voľakého násilníka, ktorý nás sa zmocnil. A my sme pod jeho mocou. Pod mocou toho kniežaťa tohto sveta alebo diabla, pod mocou tých svojich žiadostí, pod mocou tohoto sveta, ktorý nám hovorí, pozri, pozri, toto, aj toto potrebuješ, aj toto je dobré. Toto potrebuješ a za tým toho, toto musíš získať, toto musíš mať. A Boh hovorí úplne volačenejšie. Božie slovo hovorí úplnejšie, čo ty potrebuješ skutočnosť. A teda, aby sme my odolali tomuto násiliu, ktoré diabol, a teda aj cez naše telo, cez naše žiadosti používa proti nám, tak my potrebujeme mať inú silu, ktorá dokáže, ktorá je väčšia ako toto, čo diabol používa. Ak my chceme vôjsť do nebeského kráľovstva, ak my chceme prekonať túto silu, tak my musíme mať inú moc, inú silu, aby sme to prekonali.
Pán Ježíš nám ukázal, on miloval Otca, tak je napísané 14. kapitole Janova 31. verš. Aby si viděl, že já, aby si poznal, že já milujem Otca a že ako mi prikázal Otec, tak činí. Pán Ježíš miloval Otca a poslúchal jeho slovo. A preto on vošiel do nebeského kráľovstva. Prekonal prekážky, ktoré mu boli dávané od diabla, od ľudí, od jeho vlastných žiadostí telesných. On to prekonal, hoci mu to bolo dávané do cesty. Mu to bolo malo byť prekázané. Ale Pán Ježiš to prekonal, pretože on miloval Otca. On mal lásku Božu mal v sebe, lásku Otcovu mal v sebe. A tá láska Otcova mu dala silu, aby on prekonal prekážky. Aby on prekonal všetko, čo mu chcelo zabrániť, vykonať Otcovú vôľu a vojsť do nebeského kráľovstva, on to prekonal. Aj tam, keď mal v tej Getsemanskej záhrade, keď bol vydaný, keď bol zajatý, keď ho tam bičovali, keď ho potom pribíjali na kríž. Toto boli všetko prekážky, ktoré mu mali zabrániť, aby on nevošiel do nebeského kráľovstva. Aby on nevošiel, nestretol sa s Otcom. Nebol s Otcom, nebol tam, kde je Otec. Aby mu to zabránil. A to, čo mu dalo na to silu, práve to bola láska k Otcovi. On to sáhol. A teraz, keď my chceme vôjsť do nebeského kráľovstva, my musíme prijať tú múdrosť Ježiša Krista, my sa musíme učiť od Ježiša Krista. A napriek tomu, že my musíme vedieť o tom, že je tu volač, čo nám chce za každú cenu zabrániť, aby sme neboli s Bohom. Je tu volač násilný a on robí na nás násilie a násilný nás chce odtrhnúť od toho, od viery v Boha, od viery Ježiša Krista, od hľadania Boha, a keď to poviem konkrétnejšie, od čítania Božieho slova, od počúvania Božieho slova, od modlitieb, od chodenia do zhromaždenia, od vykonávania tých skutkov, ktoré Ježiš chce od nás, aby sme ich robili tak, ako on hovorí. On všetko robí preto, aby nám v tom zabránil. A my, ak chceme ale vojsť do nebeského kráľovstva, my musíme mať tiež sílu voláku, aby sme my tam vošli. Aby sme mohli prekonať tento odpor. Na nás je vykonané násilie, ktoré nás chce zabrániť vojsť, a my musíme byť taký násilný, my musíme mať takú silu, ktorá tento odpor prekoná, ale tá sila nie vychádza z tela, lebo to by sme boli na strane diablové, na strane knieža tohto sveta, ktorý používa silu telesnú, alebo tie žiadosti telesné, ale my musíme mať silu, ktorá vychádza od Boha. A to je práve že láska. Bola, keby sme my boli všetci, sme my boli pod mocou diablovou. Pod mocou kniežeta, tak hovorí v 10. Žána 2. kapitola. Je? Tak je? Či dále tam to je? Teraz neviem. A tam je napísané, že my sme boli mŕtvi vo svojich hriechoch. Hej. Efežanom 2. kapitola, 1. verša je to napísané. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich hriechoch, vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch, ktorí ste kedysi chodili podľa veku tohto sveta, podľa kniežaťa mocnosti povetria, ducha to, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti, medzi ktorými sme kedysi aj my všetci obcovali v žiadostiach svojho tela, robiac to, čo sa zachcievalo telu. A mysliam, a boli sme prírodou detí hnevu, ako aj ostatní. Ale Boh súd bohatý v milosrdenstve pre Bohu svoju lásku, ktorú si nás zamiloval. Aj keď my boli mŕtvi vo svojich previneniach, spolu s Kristom nás oživil. Viete, my boli zaujatí svetom, diabol našu pozornosť, našu mysel zaujal tým svetom, tým všetkým, čo my potrebujeme pre život na tomto svete, zaujal našu pozornosť našim telom, pozeraj sa na svoje telo, na to, čo potrebuje tvoje telo, toto sa pozeraj, na toto nie Boha potrebuješ, ty nepotrebuješ Boha, ty potrebuješ povisa, ty potrebuješ jesť, ty potrebuješ piť, ty potrebuješ bývať, ty potrebuješ peniaze, ty potrebuješ bohatstvo, ty potrebuješ toto, len toto potrebuješ, toto, ty nepotrebuješ Boha, ty si pomôžeš aj sám bez Boha. A týmto vlastne tú pozornosť našu zaoberá sa, že našu pozornosť sústredila vlastne na svet, na tie túžby sveta, na to, čo nám svet ponúka, aj toto svet ti ponúka, aj tamto ti svet, telo ti ponúka, aj toto, viete, tie žiadosti tela. A týmto nás on mal vlastne takto mal v moci a zabraňovalo, toto všetko nám zabraňovalo vlastne uveriť Boha i za Bohu. Ale Boh zaujal našu pozornosť. Ešte im. Tým, že obetoval svojho syna Ježiša Krista.
tým zaujal našu pozornost, tým, že obetoval svojho syna kvůli našim hriechom, našim vinám, ukázal nám Boh, Boh nám ukázal, alebo povedal nám, že ja vás milujem, ja vám odpúšťam všetky vaše hriechy. Ja vás milujem, ja som dal svojho jediného syna kvôli vám, ja vám odpúšťam, ja chcem, aby ste boli tam, kde som ja, aby ste mali život väčší. Aby ste boli vytrhnutí z tej tmy, z toho svojej smrti. Aby ste boli zachránení, aby ste nezomreli na veky, ale žili na veky, aby ste žili. A Boh našu pozornosť, touto svojou láskou, ktorá je v Pánu Ježišov Kristu, nám zaujal našu pozornosť a tým obrátil našu pozornosť už nie, a čo by my boli sústredení na seba, na svoje telo a na tento svet, čo obojí svet, ale naša pozornosť, tá láska Božia, našu pozornosť vlastne obrátila vlastne na Boha, na jeho slovo, na jeho ducha, na to, čo Boh hovorí, na to neviditeľné. Z toho viditeľného, čo nás diabol držal noci, tak Boh našu pozornosť upriamil na to, čo je nevidno, na to kráľovstvo Bože, ktoré nevidíme. Ale nás upriamil práve týmto, nás zaujal našu pozornosť. Vlastne zobral nás pod svoju moc, pod svoju vládu. Keď my sme, ako to je napísané v tom liste Jánovom, keď my sme poznali a uberili lásku, ktorú má Boh v nás. Tou láskou nás On vlastne zachránil, alebo vytrhol z moci diablovej, z moci tých žiadostí tela, tých túžob tela, a on nám ukázal, pozri sa, toto je väčšie, toto je lepšie, ako ti svet ponúka, aj ako ti telo ponúka. Toto je niečo viac a toto trvá na veky. Toto všetko raz skončí a ja ti dávam niečo, čo je väčšie. A to, čo je väčšie, to som ja. To je tá moja láska, to je to moje kráľovstvo. Toto ti ja ponúkam. Ten život, ja ti odpúšťam všetky hriechy. A vlastne Boh našu pozornosť, našu mysel vlastne týmto zaujal a my sme sa potom dostali pod tú moc Božiu. Ale to takto sme mi dostali silu, aby sme mi dokázali prekonať prekážky, ktoré nám diabol dáva do cesty, pretože my sme ešte stále tu na zemi. Ešte stále sme v týchto telách, ešte stále tento svet je tu a preto ešte stále tento svet na nás tlačí. Telo na nás tlačí. Myšlienky prichádzajú. Aby nás to len odtrhlo od Boha, aby nám to zabránilo prísť Bohu, aby sme my nehľadali Boha, neverili Boha, nečítali Božie slovo, nemodlili sa, neverili Bohu, nedôverovali, nebudovali ten vzťah s ním, nepoznali ho, nechceli ho poznať. A tú pozornosť ono chce takto od nás obrátiť. To je to násilie, ktoré kráľovstvo nebeské trpí, dovoluje to. Ale zároveň ono dáva inú silu, tú lásku Božiu, ktorá má obrovskú silu, obrovskú moc. Hej? A keď my sme pod mocou, keď sa dostávame pod moc tej jeho lásky, tak ona vlastne to spôsobuje, že my dokážeme odolať vlastne týmto ponukám. Aj tela, aj diabla, aj svet. My dokážeme sa od toho oddeliť. Vlastne Boh svojou láskou nás takto zaujíma. Nás. Ale On chce zaujíma všetkých. Pretože každý je pod vplyvom tohoto sveta, alebo pod vplyvom toho kniežaťa tohto sveta, ako sme tam čítali v tom liste Efežanom, pod vplyvom tých žiadostí, ale zároveň je tu Boh, ktorý cez svoje slovo, cez to kázané slovo, cez toho tvojho syna, alebo cez tých svojich učeníkov, alebo cez tých, ktorí veria v neho, on vlastne ukazuje ľuďom vlastne inú silu, inú moc, ktorá je lepšia, ktorá je väčšia ako to, čo svet ti môže ponúknuť. A ľudia to nechápu. Raz som počul jednu kázeň a tam hovoril ten jeden brat, hovoril, že narkoman, keď má byť vyslobodený z tej závislosti na drogách, tak on musí uveriť tomu, že Boh mu ponúka bohačo väčšie, ako čo mu ponúka droga. Viete, ja som nikdy nebral drogy, ale viem si to predstaviť, že keď si dáš drogu, tak tvoje telo vlastne je v takom sa dobre cíti, skrátka naberá, ako to hovoril jeden brat, ktorý bral drogy, on sa cítil ako nadčlovek. Jemu bolo všetko možné. On keď utekal, jemu sa zdalo, že nikto není rýchlejší ako on. Že všetci sú pomalí. To jeho predstava v tej jeho hlave bola taká, že všetci sú pomalí, všetci sú slabí. Jemu bolo v tej chvíli, keď on to mal v sebe, pervitín, hej, takúto drogu mal v sebe, tak jemu sa zdalo, že on dokáže všetko, on môže vyskočiť aj z okna a jemu sa nič nestane. No, potom on vyskočil z okna a zlomil si, neviem, či chrbticu alebo čo, prežil to.
Vystratil posledně, když skočil, protože ho to volal, pojď ku mně, já musím postat na okna, urobil krok. Alebo vyšel na autě v Bratislave, alebo kde, vyšel na autě, má ty doby sebe, a on bylo všechno na červené, ani červené, on príde, ale ještě na červené, a pach, havárie. Takže on zkrátka, on musel dát všechno možné. A ty, a vlastně ten člověk musí uverit tomu, že Bohu ponúka volačo lepší, oveľa lepší, ako mu může ponúkať droga, alebo alkohol, alebo čokoľvek iné, alebo sex, alebo čokoľvek iné. Hej. Zkrátka, on to musí uveriť. A keď tomu uverí, tak to aj prežije, aj to pocití, pretože tá láska Božia, ktorú Duch Svätý nám prináša, hej, tak ona to vypôsobí v tom človeku. A ja viem, že to sa nedá s ničím porovnať to, čo Boh dáva, alebo Duch Svätý, čo prináša tú lásku Božiu, tú moc Božiu. Tú silu, ktorá je Boh. Ktorú Boh nám dal, teda keď sme uverili Ježiša Krista. Tú silu Ducha. Preto je napísané, že telo žiada proti duchu a duch proti telu, to sa jedno druhému proti. Hej, telo hovorí, toto je dobre, toto je to najlepšie, čo môžeš mať. Toto rob. Cudzoložstva, smielstva, vraždy, krádeže, lakomstva, modoslužba, čarodejstva, nepriateľstva, zvady, žiavenia, hnevy, dráždenia, rôznice, sekty, závisti, hej, opilstva. Toto potrebuješ, toto je to najlepšie, čo môžeš mať. A Boh hovorí, nie, to nerob. Toto je najlepšie, čo môžeme mať. Láska, radosť, spokoj, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, držanosť. Toto ti chce dať Boh. Lebo toto, keď budeš robiť, to prinesie smrť. Prinesie to smrť tebe, ale prinesie to predtým, to prinesie smrť aj ľuďom, ktorým ty to budeš robiť. Vlastne nie budeš dobre robiť, ale budeš zle robiť. A odpadlo za toto všetko je smrť, za tie žiadosti tela. Ale toto je od Boha a to je moc Božia a to ti prinesie úžitok tebe, a všetkým, ktorým to budeš dávať, túto moc, ktorú budeš ti prejavovať. Toto násilie spôsobí skazu tebe a všetkým ľuďom okolo teba. Ale toto násilie, ktoré je od Boha, tá sila, ktorá je od Boha, tá láska Božia, ktorá nás núti, ktorá nás má v moci, aby sme my vykonali volačo, aby sme my robili volačo, hej? Tak ona prinesie záchranu tebe, život tebe a život aj všetkým ostatným prinesie. A privedie ťa do Nebeského kráľovstva. A teda Boh toto dal nám, aby sme toto sa uchopili, my na tomuto uverili, ale diabol a to telo, v ktorým žijeme, ono stále pôsobí na nás. Ono stále je tu, je stále, neustále. Preto tam Pavol hovorí, to je vojna, zkrátka. My sme v boji. Stále má o nás záujem diabol, knieža tohto sveta. Stále má záujem o nás svet, aj tie žiadosti naše tela. Ten hriech, ktorý je v našom tele. Stále má o nás záujem, ale aj Boh má o nás záujem. A my sme tí teda, na ktorú stranu sa prikloníme. Koho budeme, kto zaujme viac našu pozornosť? Koho budeme hľadať? Po kom budeme túžiť? S kým budeme, komu budeme viacej veriť? Nad kým budeme viacej rozmýšľať? Tak ten potom sa nás mocní. A budeme rozmýšľať nad Bohom. Veriť Bohu, veriť tej jeho láske. Pôjdeme do toho jeho slova, ako Ježiš povedal, že zostaňte moje lásky, ak budete ostriať moje prikázania, zostaňte moje lásky, ako som ja ostriať prikázania svojho otca a zostávam jeho láske. Chceš zostať v tej moci Božej, aby si porazil diabla, aby diabol s tým svojím násilím ťa nemohol zastaviť do Nebeského kráľovstva. Tak ty potrebuješ mať tú lásku Božu za prvé, uveriť ju, poznať ju potrebuješ, tú lásku, ktorá tam je ukázaná, a potom túto lásku ty musíš sa v nej upevniť, a to tak, že budeš čítať Božie slovo. Ale na to potrebuješ vynaložiť silu. Na to potrebuješ vynaložiť úsilie. Násilie potrebuješ na to vynaložiť. Pretože tu niekto, ktorý ti chce zabrániť, aby si ty nečítal Božie slovo. Pretože tu je niekto, ktorý ti chce zabrániť, aby sa ty neučil Božie slovo na spáme, aby si ty neštudoval Božie slovo, aby si nerozmýšľal nad Božím slovom. Je tu niekto, ktorý ti chce zabrániť, aby sa ty nemodlil, aby si ty nevošiel do tej komórky. Je tu niekto, kto ti chce zabrániť, aby si mal dokonca posty a takto hľadal Boha. Je tu niekto, kto ti chce zabrániť, aby si ty nešiel do zhromaždenia. A tak sa upevňoval a tak ukazoval svoju vieru a tak sa budoval v Krista a mocnil v tej láske Bože, v tej moci Bože, v tom duchu Kristovom, aby si ty mocnil. A ty musíš teda vynakladnúť na to silu. A tá sila, ktorá ti môže dať len, aby si ty premohol ten svet, tak to je jedine tá láska Božia, ktorá je v Kristovi Ježišovi. To je len toto.
Ale od čeho závisí? Od toho, kto zamestná tvoju hlavu. Kto zamestná tvoje oči. Viete, diabol a svet a tí, ktorí sú v tomto svete, alebo ľudia, to budú stále hovoriť. Pozri sem, počul si toto, a toto je dobré, aj tamto je dobré, toto. Viete, a zaujímať tvoje oči, aby si ty pozerala na to, čo svet zaujíma, po to, čo svet miluje, po čom svet túži, po čom túži tvoje telo, tie žiadosti telesné, toto. Alebo budeš hľadať to, čo hovorí Boh. A to je to Božie slovo. To je tá komórka, to je to zhromaždenie, to je to konanie, alebo činenie podľa toho jeho slova. Budeš to vyhľadávať. A teraz, čo prevládne v tebe, čo získa tvoju pozornosť, k čomu sa ty nakloníš, tak to potom prevezme na tebou moc. To sa ťa zmocní. Ak budeš mysel svoju zamestnávať, svoje oči, budeš zamestnávať tým, čo svet hovorí, tým, čo svet ponúka, tým, čo tvoje telo hľadá, alebo teda ľudia, ktorí sú okolo teba, ktorí sú telesní, ktorí sú v moci toho kniežaťa, mocnosti povetria, ktorí sú pod jeho mocou, jeho vládou, jeho silou, tak cez ní to bude tlačiť na teba, aby si ty robil tak, ako oni robia, aby si tým hovoril tak, ako oni hovoria, aby si mal to, čo oni mali, čo oni túžia, čo si oni myslia, že to je výborné. Toto, vieš, ako ja toto milujem. Čo? Minule povedal brat. Piatok bude zábava, či kedy bude zábava, alebo na Štefana bude zábava. Toto vieš, čo poď, ja sa už teším na to, že pôjdeme na zábavu. Tak? Ja sa už teším, ale všetci, vieš, pôjdeš aj ty a druhého, on chce ísť ešte aj druhého nahovára. Aj ty poď, bude perfektne, dobre nám bude miešnú, dáme si do nosa, opijeme sa. Muž povedia, budú tam čajky, vieš, a bude dobré, neboj sa, že nehaj doma aj s deťmi a pôjdeme tam. Alebo žene povie, tá kamarátka, vieš, nehaj tam muža s deťmi, alebo máme na ja, my ideme kamaráty, ideme tam, ešte budú tam. Tak sa povie chlapci. Čau. Tam bude. Taký pekný tam budú, vieš, no, ale slúžijeme si. To je všetko žiadosti tela, to je všetko to tá sila, ktorú diabol používa na to, aby nie hľadali Boha, aby nie podľa Boha robili, ale podľa sveta, podľa diabla. A hovorí im, toto je dobré. A nevedí, ale to im nepovie, že potom im to priniesie skazu a smrť. Potom im priniesie nepokoje, svady, hádky, smírstva, cudzoložstva, vraždy, krádeže a neviem, čo všetko je skutky tela. To im potom priniesie, to oni nevedia, že takéto bude mať následky. Ale teraz im to hovorí, toto je dobré, to je perfektné, čo toto potrebuješ. Veď potrebuješ vypnúť, potrebuješ si dať do nosa, potrebuješ to. Ja nechcem to robiť. A toto hovorí diabol. Ale Boh hovorí čo? Boh ti dáva dobrý. A Boh hovorí to, že ty máš počúvať, čo on hovorí. Ty máš ísť do jeho slova. Ty máš príjmať tú múdrosť Božiu. Nie tú múdrosť, ktorú máš. Ty máš robiť tak, ako Ježiš hovorí. Ty máš toto vyhľadávať. Nie je to telesné. Nie je to, čo svet, nie je to svetské, nie je to, čo sa vychádza z tela, zo žiadosti, ale to, čo vychádza z Boha. To hľadá. Toto ty potrebuješ, Boh hovorí. A teraz ty sa rozhoduješ. Komu ty držíš? Za kým pôjdeš? Ku komu sa prikloníš? Viete, to je obrov, ale to je veľká sila, viete to? Že aký je to tlak? Tak je? Keď si minule brat bol a tam pili a pomúkali ťa a ty si mal predtým problémy s alkoholom. Tak je? Aká je to sila? Ako ťa to ten pokušiteľ, ako ťa to vláviť cez tej tvojej žiadosti, ktorý posledný Boh ťa vyslobodil, ale to je tam stále, je to tam v tebe. A ty musíš ísť proti tomu. Ty sa musíš zoprieť. Koho miluješ viacej? Tu pálenku miluješ viacej, alebo Ježiša miluješ viacej? Kto ti zakraje? Kto ti dobre urobí? Pálenka ti dobre urobí? Alebo Ježiš ti dobre urobí? A to je vojna. To je boj, to je násilie. A to, čo ťa otrhne od toho, aby si ti nešiel k tej pálenke, aby si ti nešiel na tú zábavu, alebo aby si ti nešiel za tými žiadosťami tela, to je jedine, čo ti dá silu, tak je tá láska Božia. Že ty si uveril a poznal lásku Kristovu a ty v tejto láske sa chceš upevniť, ty sa chceš nej zmocniť, ty chceš byť v tom duchu Kristovom a v tej jeho moci, v tej moci toho, v tej láske, ktorú ten Duch Svätý prináša. V tejto moci. A to sa jedine dá tak, že ty budeš rozmýšľať nad Bohom, že sa budeš modliť k nemu. Budeš ho spievať, budeš ho spievať, budeš ho chváliť. Budeš v tej komórke, tam budeš tú
prítomnosť jeho vlastne si vychutnám. Hej? A tá láska tam bude v tebe moci a bude ťa to upevňovať, bude ťa budovať. A potom, keď ty v tomto budeš rásť, tak diabol so svojou mocou, so svojou silou, s tým žiadostami teba, s tým všetkým, čo ti svet ponúka, on, jeho moc nad tebou bude slabnúť a slabnúť a slabnúť. A keď ti volať to ponúkne toto, tak ty sa mu vysmeješ, on ti bude hovoriť, čo ti šíbe, toto ty budeš hovoriť pod nás zábav a ty povieš, vieš čo, nie mne šíbe, tebe šíbe. Lebo odplatil za toto, čo ty robíš, teda žiť na tú nápadu, koniec toho bude skaza tvoje a tvoje smrť. A ja predsa nechcem zomrieť, ja chcem žiť a preto ja urobím radši, ja urobím toto, že ja budem s pánom Ježišom, ja budem poslúchať jeho, ja radši budem pekne trčať doma, hej, a budem radši robiť to, čo sa Bohu ľúbi, ako by som ja mali stále robiť to, čo sa mi ľúbi, čo sa ľúbi diablovi a vlastne a Boh mi ukázal, že aký je koniec toho. Aký je koniec toho. Ale zkrátka týmto ja chcem povedať, že teda, ako to pán Ježiš hovorí, že nebeské kráľovstvo trpí násilie a tí, ktorí činia násilie, ho uchvacujú. Jedno násilie a druhé násilie. Jedno násilie ti chce zabrániť vôjsť do nebeského kráľovstva, ale Boh to dovoluje. Kvôli čomu to dovoluje? Pretože Boh má slobodnú vôľu. Rozhodni sa, ako ty chceš. Hej. Chceš toto alebo toto. Čo je pre teba dobre? Aký rozum máš? Koho múdrosť príjmaš? Múdrosť sveta? To, čo ti svet ponúka? To, čo ti telo ponúka? Alebo chceš tú múdrosť od Boha? Komu veríš viacej? Svetu, telu, tomu, čo vidíš? Alebo veríš Bohu, jeho slovo? Veríš Ježiša Krista? No tak potom, ku komu sa prikloníš, koho vyhľadávaš, po komu túžiš, tak za tým pôjdeš. A keď budeš mať prekážku, ktorá ti v tom bude chcieť brániť, tak ty máš silu, nie zo seba, nie z teba je tá sila, ale z Boha ti je daná sila, to je tá láska Kristova, ktorá ťa má v moci, ktorá ťa núti, aby si ty nie to, čo chceš ty robil, ale to, čo chceš, aby on robil. Tak je to napísané v tom liste Korintianom. Láska Kristova nás núti, ktorý sme usúdili toto, že keď jeden zomrel za všetkých, teda všetci zomreli a za všetkých zomrel preto to zomrel Ježiš za všetkých, preto on ukázal tú lásku, aby sme už my nežili pre seba alebo podľa seba. Ale pre neho, pre toho, ktorý za nás zomrel a vstal z mŕtvych, aby sme žili podľa neho. A to tá láska Božia, toto ti dá túto moc a túto silu, keď ty si uveril Ježiša Krista. Tá láska v jeho si dotnutý, ak si to pochopil, ak si to porozumel. Ale to neznamená, že tu nie je ešte stále tá sila moc. A preto ty nemôžeš zanedbať to hľadanie Pána Ježiša Krista, tú túžbu po ňom. Ty nemôžeš si povedať, že ja idem aj toto robiť a idem aj to robiť. Odpadol zahrieš smrť, potom sa dostávaš pod moc toho druhého. Potom komu vlastne veríš? Pán Ježiš hovorí o farizeoch a zákonníkoch, hovorí Matúšovo evanjelium 23. kapitola, 13. verš Matúšovo evanjelium a počúvajte, čo tam hovorí Pán Ježiš o týchto zákonníkoch a farizeoch. Ale beda vám zákonníci a farizeovia pokrytci, pretože zavierate nebeské kráľovstvo pred ľuďmi, lebo vy do neho nevchádzate, ani tých, ktorí vchádzajú, nenecháte vojsť. Zabraňujete im vojsť. Vy tam nevojdete, ani zabraníte. Prečo? Lebo ste pokrytci. Lebo vy aj to, aj to. A Ježiš hovorí, nemôžete slúžiť Bohu aj mamonu. Nemôžete patriť aj diablovi, aj Bohu. Musíte sa rozhodnúť. A Ježiš hovorí o farizeoch, zákonníkoch, o týchto, ktorých tu čítame, že oni boli pokrytci. Oni jedno hovorili a druhé robili. A týmto spôsobom vlastne zabraňovali tým, ktorí chceli vôjsť do kráľovstva Božia, oni im zabraňovali, lebo oni sa tvárili ako veriaci, že oni veria Boha, ale svojim chovaním, svojim správaním, aj svojimi slovami zo všetkým vlastne zabraňovali ľudí mať vošiť do nebeského kráľovstva. A toto je práve to, čo tam Pán Ježiš hovorí, čo sme čítali v tom Matúšovi v tej 11. kapitole, hovorí, že prišiel Ján, krstiteľ, a hovorí čo? Ha, pozrite sa, žráč a pijan vín. Prišiel Ježiš, syn človeka, má démona, Ján krstiteľ. A pozrite na syna človeka, na Ježiša, žráč a pijan vín, priateľ publikánu a hriešníkov. Oni sú, tak to hovorili tí práve tí
Farizeji a zákonníci to ukazovali, to hovorí, preto neverili Jánovi a neverili ani Ježišovi. A zároveň zabraňovali týmto svojim chovaním, týmto svojim správaním, nechceli, aby ani ostatní uverili Jánovi, ale ani uverili Ježiša Krista. Víte? A vidíme prečo, pretože boli pokrytci. On nie Bohu patril, ale diablovi patril. A pán Ježiš to tam aj hovoril, vy ste, vašim otec je diabol, lebo robíte jeho skutky. Lebo oni išli za žiadosťami tela. A tam Ježiš to aj ukazuje, že aké žiadosti tela mali tí zákonníci a farizeovia vlastne. A to o tom píše. Takže my musíme sa rozhodnúť celým srdcom, že teda komu chceme mať. Komu? Kto nad nami má mať moc? Kto má nad tebou moc? Ale vieš, kedy len bude mať? Keď ty svoju myseľ mu upriameš na neho, svoje srdce mu otvoríš celé, budeš ho milovať, budeš ho chcieť poznať a všetko, čo ti bude zabraňovať v tom, aby si ty bol s Ježišom, aby si ho hľadal, kedy každý deň, tak ty musíš sa proti tomu postaviť na odpor. Ty musíš tú prekážku, ktorý ti je daná do cesty, musíš prekonať. Pánovi Ježišovi Peter povedal, Pane, to sa ti nikdy nestane. Pane mi povedal, odíde do mňa Satan. Komu to povedal? Svojmu najbližšiemu, najvernejšiemu, najmilovanejšiemu učeníkovi. Ale povedal to aj jemu, pretože on mu chcel tým svojim myslením, ktoré nebolo duchovné, ale bolo telesné, sústredené na telo. On mu chcel tými slovami mu chcel zabrániť, aby Ježiš nenaplnil. Chcel ho pohoršený si, chceš, aby som sa potkol, aby som ja padol, aby som ja nedošiel do cieľa, aby som ja neprekonal túto prekážku, ktorá mi je daná do cesta. Napríklad aj tebou, Peter. Ale Pán Ježiš hneď to videl, že prečo mi to hovoríš, ty mi chceš zabrániť, aby som ja bol s Pánom Ježišom, ty mi chceš toto zastaviť? Prečo? Jan, ty hovoríš, že ma miluješ, ale tá tvoja láska, ty hovoríš, toto je pre mňa dobré, to je podľa teba, ale nie podľa môjho Boha. Nie podľa môjho Otca. Viete, to je to, čo ti tie telo a tými žiadostiami telesnými a tento svet hovorí, toto je dobré pre teba a cez ľudí ti to bude ponúkané. Viete, ja ti chcem len dobré. Viete, ja ti nechcem, ja ťa mám rád, ja ti chcem to najlepšie. Ty myslíš najlepšie a to najlepšie je, aby som ja nehľadal Boha, aby som ja nečítal Božie slovo, aby som ja sa nemodlil. To je najlepšie, myslíš pre mňa, aby som nešiel do zhromaždenia. To myslíš, že je najlepšie pre mňa, aby som ja neposlúchal Pána Ježiša, to jeho slovo neostrihal. Ty si myslíš, že to je najlepšie pre mňa, keď mi toto ty hovoríš. Nie je to ktokoľvek. A podľa toho ty budeš vedieť, že za tým stojí žiadosť tela, za tým stojí tento svet, za tým stojí knieža tohto sveta. Za tým stojí voľaký duch, ale nie je duch svätý. Lebo duch svätý ťa nikdy nebude obťahovať od toho, že ty nemáš ísť Božie slovo. Že nemáš čítať Božie slovo. Duch svätý ti nikdy nepovie, nechoď sa modliť. Duch svätý ti nikdy nepovie, nechoď do zhromaždenia. Duch svätý ti nikdy nepovie, že nemaj pôsty. A tak to hľadaj Boha. To ti nikdy nepovie Boh. Pretože týmto, keď ty toto robíš, tak tým duchovne mocníš. Práve že naopak ty ten vzťah s Bohom, Otcom, s Pánom Ježišom, s Duchom Svätým, ty práve vtedy týmito spôsobom vlastne ty ho upevníš, ty rastieš v tej moci Božej, v tej láske Božej ty rastieš. Kto má moje prikázania ostrihať, to je ten, kto ma miluje. A môj Otec ho bude milovať, a ja ho budem milovať. A zjavím v seba. Ale knieža tohto sveta, alebo diabol, alebo tých telo, žiadosti tela, či to je cez ľudí, alebo cez myšlienky len voláke, to je všetko, čo ti chce zabrať, aby si ty nerobil toto, a to preto, aby si ty nevošiel do kráľovstva Božieho. Aby si ty nemal takú moc, takú silu, ktorou by si ty prekonal tie prekážky, ktoré ti tento svet, alebo diabol, alebo to telo chce dať. Skrátka, aby si ty padol, aby si ty narazil a zistil, že toto ja nemám. Prečo to nedáš? Pretože máš to tvoje srdce nejde celé za Pánom Ježišom. Si aj na tú stranu, aj na tú stranu. Potrebuješ celý srdcom za Pánom Ježišom. Celé svoje srdce. Kto chce ísť za mnou, musí zaprieť sám seba. Zaprieť seba. Zobrať svoj kríž a ísť za mnou. Vtedy, kto sa nezrieka všetkého, čo má, nemôže byť môjim učeníkom. Nemôže sa učiť veľmi, nemôže prijať moju múdrosť. Nepríjme, ani toto slovo nepríjme. Nepríjme toto. Pretože ako by som to mohol urobiť? Ako by som to mohol urobiť? Veď aj toto potrebujem, aj tamto to potrebujem, aj toto potrebujem. A čo hovorí Božie slovo, čo hovorí Pán Ježiš tej svojej múdrosti? Hľadajte najprv kráľovstvo Božie, jeho spravodlivosť, všetko ostatné vám bude pridané. Či Boh nemá moc naplniť
všetky tvoje potreby? Či Boh nemá moc nad týmto všetkým, čo je tuno? Či to máš ty moc nad tým? Či to má volaný človek moc nad tým? Alebo tento svet má moc nad tým? Diabol má moc nad tým? Alebo nemá moc nad tým? Ja si myslím, že to nie je pravda. Práve že naopak, to Boh má moc nad tým všetkým. Ale musíš hľadať kráľovstvo Božie, musíš prekonať tie prekážky, musíš mať tú silu, ktorá ti dá schopnosť vôbec, aby si tie prekážky dosť mohol prekonať. Prekážky neprekonáš, ktoré ti diabol dáva telo, tento svet, a nebudeš mať, nebudeš poznať a veriť tú lásku Božiu, ktorá je v Kristovi Ježišovi. Nedokážeš to skrátko, to sa nedá. Matúšovo evanjelium, ešte to vám poviem, v 10. kapitole pán Ježiš tak hovorí učeníkom. A prečo nie to? O 34. verši. Nedomnievajte sa, že som prišiel dať pokoj na zem. Neprišiel som dať pokoj, ale meč. Lebo som prišiel rozdeliť človeka proti jeho otcovi, dceru proti jeho materi, nevestu proti jej svokre, nepriateľ človeka budú jeho domáci. Ten, kto má radšej otca alebo mater ako mňa, nie je ma hodný. Kto má radšej syna alebo dceru ako mňa, nie je ma hodný. A kto neberie svoj kríž a nejde za mnou, nie je ma hodný. Kto nájde svoju dušu, stratí ju. A kto pre mňa stratí svoju dušu, nájde ju. Čo tu hovorí pán Ježiš? On tu práve hovorí o tom rozhodnutí. Prišiel som rozdeliť. Čo rozdeliť? No práve toto. Komu? Koho ty miluješ? Koho miluješ viacej? Miluješ Boha? Miluješ Ježiša Krista? Miluješ to slovo Božie? Miluješ tohoto pána, ktorý zomrel za tvoje hriechy na kríži viac ako kohokoľvek iného? Tak potom nastane rozdelenie oproti tým, ktorí ho nemilujú. Lebo tam na svetu, čo hovorí, prišiel som rozdelenie medzi syna a otca. Pretože ak syn bude milovať pána Ježiša celým srdcom a otec nebude, tak tam nastane konflikt, tam nastane rozdelenie. Pretože otec bude rozmýšľať inak. On bude si myslieť, toto je dobré, syn môj, pre teba. A syn bude hovoriť, otec, nie, toto je dobré pre mňa. Matka povie, dcera moja, toto je dobré pre teba. A dcera povie, mama, nie, toto je dobré pre mňa. A nastane tam rozpor, nastane tam konflikt. A potom tam hovorí, kto miluje volá kto otca alebo matku ako viac ako mňa, nie je ma hoden. Alebo syna, alebo dceru, alebo muža, alebo ženu, alebo kohokoľvek. Alebo sám seba, hej, tu napísané, kto neberie svoj kríž a nejde za mnou, nie je ma hoden. To znamená, že ty nechceš zaprieť sám seba. To znamená, miluješ seba viac ako pána Ježiša Krista a ty sa nechceš zaprieť. To je o tom, o tej seba vlastne. Ale ak kto má hodnotu väčšiu pre teba? Kto má väčšiu cenu, tak ten je ťa hodný. Kto má najvyššiu hodnotu? Kto je pre teba cenný, tak toho si ty vybral. Koho miluješ viacej, tak ten je pre teba hodný. To znamená, že ak miluješ svojho otca alebo svoju matku viacej ako pána Ježiša Krista, tak oni majú pre teba väčšiu cenu ako Ježiš a preto oni sú pre teba, poviem to tak, vhodní. Ježiš nie je pre teba hodný. Oni sú pre teba vhodní. S nimi žij. Ich počúvaj, podľa nich sa riad, lebo ich si vybral. Lebo oni majú väčšiu cenu pre teba ako Ježiš. Ak je pre teba, ak miluješ viacej svoju ženu, alebo svojho muža, alebo svoje deti, alebo kohokoľvek, hej, sám seba, viacej ako Ježiša Krista, tak si si už vybral. Ježiš nie je pre teba vhodný partner. On nie je pre teba vhodný záchranca. To oni sú pre teba vhodní. Ty si si ich vybral, lebo ich miluješ viacej ako Ježiša. Ich budeš poslúchať, podľa ich rád budeš chodiť, podľa všetkého toho, čo oni myslia si, že je správne, pretože ich máš rád a oni teba majú rádi samozrejme, tak podľa nich budeš robiť. Ale nebudeš robiť podľa pána Ježiša. Ale ako náhle Ježiš bude pre teba ten najväčší, tak práve ty budeš milovať pána Ježiša Krista a budeš chodiť podľa jeho rád. Budeš chodiť podľa toho, čo on hovorí. Budeš sa riadiť ním. Lebo jeho budeš milovať, po ňom budeš túžiť. Jeho si si vyvolil ako toho, ktorého ty chceš poslúchať, ktorý nasledovať viac ako kohokoľvek iné. Preto tam Ježiš hovorí Lukášovi, že kto nemá nenávisti a tak ďalej, nemôže byť môjim učeníkom. Prečo? No pretože nebudeš poslúchať mňa, ale budeš poslúchať týchto, ale mňa nie. Lebo ich máš radšej ako mňa. A tu to hovorím vlastne takýmto spôsobom. A teda každý sa musí rozhodnúť, že kto je pre teba na prvom mieste? Kto bude rozhodovať o tom, ako ty budeš myslieť? Ako ty budeš sa chovať? Ako ty budeš rozmýšľať? Kto bude rozhodovať o tom, že ako ty ten čas stráviš? Čo je pre teba
důležitější? Kto má na tebe, větší vplyv? Tu na to hovorí o tých najbližších príbuzných, viete, pán Ježiš sa chcela zastaviť jeho matka, jeho bratia, hej, a čo im povedal, čo povedal na to? Kto je moja matka, kto sú moji bratia? A ukázal na učeníkov a povedal, ty, kto činia vôľu môjho otca, to je moja matka, to je môj brat, to je moja sestra, hej, to je moja rodina. Pretože aj Ježiš bol pokúšaný práve cez toto všetko. A on nám ukázal cestu, že ako vedie cesta do nebeského kráľstva. Kráľstvo, tu je voľaká sila, ktorá ti chce v tom zabrániť. A tá sila vychádza z tela, zo žiadosti tela. Ale nie len z tvojich žiadosti tela, ale aj zo žiadosti tých ostatných, ktorí sú aj okolo teba a väčšinou tí tvoji najbližší, ktorí majú najbližšie k tebe, ktorí majú možno najväčší vplyv na teba. A ty sa musíš rozhodnúť, že či budeš pod ich vplyvom, alebo budeš pod vplyvom Ježiša Krista. A to nie je, že im chceš zlé, ale oni tebe chcú zlé, ale ty, keď budeš s Ježišom, tak práve naopak, ten život, ktorý tebe Ježiš dá, tak ty im ponúkneš. A to ich zachráni a vytrhni z toho zlého. Lenže ich musí presvedčiť vlastne tá láska Kristu. Jej musí sa zmocniť láska Kristu. Keď to nebude mať, tak nebudú zachránení. A keď oni keď budeš milovať viac ako Pán Ježiš Krista, aj teba to strhne a stratíš vlastne schopnosť vôjsť do nebeského kráľovstva. Vlastne len ten, kto miluje Pán Ježiš Krista, kto má Pán Ježiš Krista na prvom mieste, kto miluje Pán Ježiš Krista viac ako čokoľvek, tak on bude mať silu a bude mať schopnosť prekonať prekážky, ktoré sú mu dávané na tomto svete, cez to telo, cez tento svet, cez diabla, cez ľudí, aby on dokázal prekonať tie prekážky a zaujať kráľovstvo Božie a vôjsť do nebeského kráľovstva. Bez tejto lásky Kristovej alebo k Pánovi Ježišovi skrátka to nikto nedal. To sa nedá skrátka. Ani Pán Ježiš by to nedal. Ale on miloval Otca viac ako čokoľvek. On miloval Otca viacej ako svoju matku alebo tých telesných bratov. Viac ich miloval ako z tých svojich učeníkov. Pretože vedel, že ja keď budem milovať Otca, tak ja budem v tej jeho láske a potom túto jeho lásku ja budem môcť dať aj tej mojej mame, aj tým mojim bratom, aj týmto mojim učeníkom a oni to budú vidieť a oni uveria v lásku Božu a aj oni budú zachrániť. A keď nie, keď ja to neurobím, tak keď ja pôjdem za to mojou mamou alebo za tými mojimi bratmi alebo za týmito mojim učeníkom, budem robiť ako to. Oni si myslia, lebo oni ma milujú, oni chcú mi len to najlepšie, nie? Tak je? Chcú ti to najlepšie? Tvoja mama, chce ti to najlepšie? Podľa mňa, hej, ona by ti vedomé, ako mi ublížila. Hej, ona by ti chcela to nájsť. A ona má svoj rozum. Ktokoľvek, hej, tvoja žena, tvoje deti, alebo ktokoľvek iný. Hej, moja žena, moje deti, moja mama. Oni sú to najlepšie, a moja mama by nikdy nechcela zrať. Ale ak ona nemiluje Pána Ježiša Krista, tak je pod mocou vlastne, tak je ovplyvnená týmto svetom, je ovplyvnená tými žiadosťami tela. Ovplyvnená je tým mocou, ktorá je nie od Boha. A táto ju vedie k tomu, že toto je to najlepšie. To je ako keď si volám dodávať drogu, ako som to spomínal, a druhý mu hovorí, daj si, vieš, toto je perfektné. Ja ti chcem to najlepšie. Tak je. Alkohol. Tak je. To je to najlepšie. Daj si, to je to najlepšie, čo môžeš mať. Ty si hlúpi, že si jednáš, že si dá aspoň za jeden. Pretože pre ňoho to je najlepšie. A ty vidíš čo? Ale toto nie je pre mňa najlepšie. Ty mi nechceš dobre. Akože ti ja ťa mám rád, ja ti chcem to najlepšie, pozri sa, veď som aj kúpil a dám ti zadarmo. To je to najlepšie. A ty povieš, nechcem. Nechce Ježiš to najlepšie, nie ty. Lebo toto ma Ježiš takto neučí. Chápeš, čo som ti povedal? To je práve to, čo my potrebujeme. Bez toho to my sa nepohneme. Ešte vám toto poviem. V prvej knihe Mojžišovej, v 3. kapitole, tam je napísané o hriechu niečo. 4. kapitola. 7. verš. Či keď budeš dobre robiť, nebude poznesená veselá tvár. A keď nebudeš dobre robiť, hriech leží pri dverách
a jeho túžba se nesie po tebe, ale ty budeš panovat nad ním. Poznáte ty verše? Hriech leží pri dverách, alebo hriech čaká pri dverách. Čo ty urobíš? Jeho túžba, jeho láska sa nesie po tebe. On ti chce len to najlepšie, čo on má, ten hriech. On ti nechce zle, on ti chce len to najlepšie, čo má. Víš, čo má najlepšie hriech? Smrť. On ti chce len to najlepšie. Hej, ale on ti to chce, jeho túžba sa nesie po tebe. A on len čaká na vhodnú príležitosť, aby zaujal tvoju pozornosť. Keď budeš zle robiť, keď budeš dobre robiť, či nebudeš, tvoje tvár veselá, ale keď budeš zle robiť, už tam čaká hriech a on vidí, aha, veď on chce presne to, čo ja chcem. Jeho túžba sa neponesie po tebe, ale ty budeš panovaný, ty mu to nedovol. Ty mu to nedovol. A tak je to, že tá žiadosť tela, alebo ten, čo svet ti ponúka, to sa nesie po tebe, jeho túžba. On ti chce dať len to najlepšie, tento svet ti chce dať najlepšie, diabol ti chce dať len to najlepšie, čo on má. Telo tvoje s tými žiadostiami, ono ti chce dať to najlepšie. Ľudia, ktorí sú v tele, ktorí sú mimo Pána Ježiša Krista, alebo nemilujú Pána Ježiša Krista, oni ti budú... Oni ti budú chcieť dať to najlepšie dať. Pretože ťa majú radi, ale oni v prvom rade majú radi sami seba. A ty sa musíš proti tomuto postaviť na odpor, ale tedy to dokážeš, keď budeš milovať Pána Ježiša Krista viac ako čokoľvek iné. Viac. Keď poznáš naozaj tú lásku Kristovu, ktorý sa obetoval za teba, ktorý všetko toto vytrpel len kvôli tomu, aby si ty uvidel, ako ťa on veľmi ľúbi a že on ti chce dať to najlepšie. Ukáž mi, ktorý z tých ľudí, z ktorých svet, alebo aj ľudia, aj matka, otec, syn, dcera, manželka, muž alebo ktokoľvek, ktorí toto by boli ochotní vytrpieť pre teba, že, aby ti ukázali, že ako veľmi ťa milujú, že ja ti chcem dať to najlepšie. Ktorí by to chceli? Ktorí by to zniesli dokonca? Ktorí by na to mali silu a schopnosť, aby toto urobili? Pán Ježiš toto, my sme ho nepoznali, my sme boli nepriateli jeho a on to urobil nie, že nám, ktorí sme ho milovali, ale nám, ktorí sme ho nenávideli, ktorí sme išli proti nemu, on toto všetko zniesol. On nám nepriateľom ukázal tú lásku. Hoci kto máš volať toho rád, tak si ochotný za ňa volať čo obetovať. Ale za nepriateľa. A toto všetko vytrpie. A Pán Ježiš to všetko zniesol. Vytrpel len preto, aby zaujal našu pozornosť. Aby nás vytrhol z moci diablovej. Aby nás vytrhol z tej pozornosti, ktorú diabol nás zamestnal do našu mysel a ukázal nám, pozri sa, ale ja tak to ľúbim. Ja ti chcem dobre, pozri sa. A keď toto budeš, túto lásku, keď poznáš a zamiluješ sa do Pána Ježiša Krista, tak v tej chvíli tá jeho láska ti dá silu, že ty budeš chcieť byť v tom slovo, chceš ho poznať, chceš byť s ním, chceš tej lásky ho zostávať, lebo to je bola čo ti nikto nedá. Ani tvoja žena, ani tvoj muž, ani tvoje deti, ani tvoj otec, ani tvoja mama, ani svet, ani alkohol, ani droga, ani zábava. Nikto, nič, čo je z tohto sveta ti nedá. To, čo ti chce dať Ježiš, to, čo ti on prináša. Keď ho budeš chcieť poznať, keď napneš tú silu, tie svaly, keď príjmeš tú moc Božú, tú lásku Kristovu a tá láska ťa bude viesť Ježišu. Amen. Ďakujem ti, nebeský Oče, za slovo, ktoré sme počuli. Prosím, ťa zmiluj sa nad nami, pomôž, aby sme to vedeli rozoznať. Aby sme to vedeli rozlíšiť. Aby sme sa nedali strhnúť týmto svetom, aj tými žiadostiami tela, našimi, alebo tými ľuďmi, ktorí sú okolo nás. Ani diabol. Ale daj nám milosť, aby sme tvoju lásku, Pane, videli, obdivovali. Upevňovali sa mi, rozmýšľali nad tou tvojou láskou, ako nás veľmi miluješ. A čo si dá všetko za nás, aby nás táto tvoja láska, keď budeme tú mysľať, mali priamo na teba, aby nás viedla k tomu, aby sme ťa poznali viacej. Aby sme v tej tvojej moci rástli ešte viacej. V tej tvojej sile, ktorá porazila svet, ktorá porazila diabla, ktorá zvíťazila nad tými žiadostami tela a ktorá priniesla nakoniec život, priniesla tá tvoja láska, dokonca aj tie tvoje rodine celé, ktorí ušli proti tebe, tým blízkym, všetkým, priniesla tá tvoja láska život. Ale len preto, že ty si miloval Otca, staneš viac ako kohokoľvek iného. A že si ho poslúchal. A to malo následok, že potom tá láska zachránila tých ostatných.
daj nám v tomto rozum, prosíme tě. Pomož nám, aby jsme obstáli. Nech tvoje láska nás má v moci. Nech nás nutí tvoje láska činit, Pane, podle teba, podle tvoje slova, nie podle seba, nie podle lidí, nie podle světa, ale podle teba, Pane Ježíš Kristus. Napůj slávu, čím se to všechno děje, mení Ježíšem. Amen. Amen.